Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa grafickému jazyku Scratch. Dnes si vytvoríme jablkostrel. Budeme strieľať štrojnícke paličky jablko. Tak odstraníme si pôvodnú postavu. Pridáme si tú čarodenickú paličku. Presunieme si ju a otočíme si ju. Pridáme ďalšiu postavu. Postava bude jablko. Je to zvláštne hovoriť postava jablko, ale všetky tie objekty, ktoré umiestníme na scénu, sa volajú postava. Zmenšíme si to jablčko. Našou prvou úlohou je pripnúť to jablko k tej paličke, aby keď budeme pohybovať alebo otáčať, tou paličkou sa otáčalo a pohybovalo aj jablčko. Urobíme to tak, že k postave jablčko pridáme nasledujúci program. Po kliknutí na zelenú zastavku budeme opakovať stále. Choď na pozíciu čarodenickej paličky. Teraz keď to spustíme a budeme pohybovať paličko, vidíme, že jablko sleduje paličku. My však chceme mať to jablčko tu. Musíme zmeniť kostým paličky, konkrétne nastavíme stred kostýmu. Stred kostýmu nastavíme ešte pred paličkou. Môže to byť takto. Už je to lepšie, ale jablčko sa neotáča. My chceme, aby jablčko malo rovnaký smer, aký je smer paličky, pretože keby sme teraz pridali k jablčku program, ktorý ho vystrelí, a vystreľovať ho budeme takto, že pridáme ďalší cyklus, opakuj, kým nenastane, a podmienka bude dotýka sa okraja a to jablko sa bude posúvať o 10 krokov. Vidíme, že palička strieľa nesprávnym smerom. Vždy strieľa takto. A my chceme, aby to jablčko letelo v smere natočenia paličky. Každá postava má vlastnosť smer. Dáme si ten smer zobraziť. Vidíme, že keď otáčame, sa mení aj ten smer. No a my chceme túto hodnotu smeru dostať k tomu jablčku. A to budeme potrebovať novú premennú. Vytvoríme si premennú smer paličky. A túto premennú nastavíme tak, aby sa dala používať pre všetky postavy. To znamená aj pre postavu jablčka. Teraz musíme tieto dve premenné prepojiť, aby sa synchronne menili hodnoty týchto dvoch premenných. Teraz keď otáčame paličku, táto premenná vôbec nereaguje. Preto pridáme ku paličke nasledujúci program. Dáme pokliknutí na zadnú zastavku. Stále opakuj. A budeme nastavovať smer paličky. Teda naša premenná na hodnotu smeru paličky. No a teraz keď to spustíme, tak už vidíme, že tie údaje sa menia synchronne. Stále ide to jablko rovnakým smerom, takže musíme sa presunúť k jablku a musíme ešte zmeniť jeho smer. A to tak, že
nastavíme hodnotu jeho smeru. Natoč sa smerom. Takým smerom, aký je aj smer paličky. A teraz, keď to spustíme, vidíme, že jablko vyletuje v smere natočenia paličky. Tu zatiaľ skončíme. Táto lekcia bude mať ešte pokračovanie.